27. januára 1945 boli oslobodení väzni z tábora Auschwitz-Birkenau, ktorí prežili hrôzy nacistického režimu. Toto významné 80. výročie si pripomenuli aj v knižnici Ružinov, kde bola pozvaná na besedu známa osobnosť Veronika Homolová-Tótová, ktorá sa tejto téme venuje dlhé roky. Venujem sa tomu 15 rokov a nedá sa povedať ani, že by to bolo ľahšie. Ale zároveň ani nemôžem povedať, že by to bolo ťažšie. Ja to vnímam ako veľký dar. A s veľkou úctou a pokorou sa vlastne staviam k tomu, že ten človek je ochotný si sadnúť proti mne a na tú kameru porozprávať to najťažšie, najponižujúcejšie, najstrašnejšie, čo sa mu kedy stalo. Veronika sa venuje nielen tvorbe dokumentárnych filmov, ale takisto je aj známou spisovateľkou. Podarilo sa jej vydať 2 knižné publikácie a získať aj mnohé ocenenia za svoju prácu. Je autorkou knihy Mengeleho dievča, ktorá je dodnes najpredávanejšou slovenskou knihou. Je to vlastne téma holokaustu, téma druhej svetovej vojny. A je to téma, s ktorou sa naša spoločnosť dodnes poriadne nevysporiadala. O to prekvapivejšie je, alebo možno ani nie, že tá kniha zaujala toľko čitateľov. V podstate sa blížime k číslu 100 000 predaných výtlačkov len na Slovensku, viac ako 30 000 v Čechách. Kniha ešte vlastne vyšla vo Francúzsku a teraz sa pripravujú ďalšie jazykové mutácie. Práve v tejto knihe je opísaný skutočný príbeh mladej 22-ročnej Violy Štern-Fischerovej, ktorá prežila 4 koncentračné tábory a v tom prvom v Auschwitzi prišla o 32 členov svojej rodiny. Návštevníci, ktorí prišli na besedu, sa mali možnosť dozvedieť viac o tomto príbehu a dokonca si pozrieť aj krátky dokumentárny film. Téma holokaustu ma zaujímala a vždycky zaujíma. Dosť veľa sa tomu venujem. Celkové sa venujem histórii a holokaustu, zvlášť niekoľkokrát sme boli napríklad v múzeu holokaustu a napríklad máme veľmi dobrého priateľa Thomasa Frankla, ktorý žije vo Viedni, ale dokumentuje, čo sa dialo tu na Slovensku. Jeho otec totižto bol v 44. septembri, 30. septembra odvedený z dnešnej stanice na Nivách do Serete a odtiaľ do Osvienčimu. A celkovo sa ako zaujímam o dejiny, akože takou, akože nie nejakou profesionálnou, ale takou amatérskou formou. A zdalo sa mi to zaujímavé, tak ako stráviť dneska tú hodinku alebo koľko, tak som si našiel čas a spojil som príjemné s užitočným, že som si nejaké knižky požičal a zostanem tu teda aj na tú besedu. Je pre mňa ľahšie nakrúcať filmy, ako písať knihy. Na druhej strane tá kniha má vlastne taký podľa mňa hlbší dopad na toho čitateľa, pretože ten film vám jasne ukáže, čo máte vidieť a tú knihu si predstavujete. Pre TVR Valeria Konevých.